Koľko mi zaplatil YouTube za 100 miliónov pozretí na YouTube Shorts jednom videjku? Také krátke spontánne videjko, predtým som natočil koľko zarobí 5 miliónov Shorts pozretí a teraz posuniem laťku a kúkneme sa koľko zarobí 100 miliónov pozretí, alebo teda koľko YouTube mi zaplatí za jedno takéto videjko. Takže môžeme sa na to pozrieť, video nemá 100, ale 110 miliónov pozretí, toto sú aktuálne čísla. Takže tie pozretia stále pribúdajú a video bolo zverejnené 24.7., to znamená nejaké 2 mesiace to môžu byť, 2 mesiace aj týždeň od posnutia tohoto videa. Hlavná trafika sú teda YouTube Shorts. YouTube Shorts sú klasické vertikálne videjka, keď scrollujete či už na TikToku, na Instagrame, Facebooku a tak ďalej. Výhodou YouTube Shorts je, že ich sleduje veľa ľudí, dostanete tam ľahšie pozretia, ak je content dobrý. Tu vidíme random video, má 1 300 000 lajkov, ale nevýhodou je, že dostanete menej zaplatené, pretože ako vidíte, tak keď tuto scrollujem, tak tu je prvá reklama a nie je to taký zásah reklamy, ako keby ste mali long form video a tam nasekáte reklamy a ide vám väčšia porcia z tých reklam ako pri YouTube Shorts. Takže za týchto 110 miliónov pozretí video získal, alebo kanál získal presne 65 000 odoberateľov, čo je fajn, to je výhoda takisto Shorts, že tí ľudia dávajú rýchlejšie odbery a je ľahšie dostať odber zo shortu ako z tých long form videí. Koľko zarobilo si necháme nakoniec, to video nebude také dlhé, takže môžete vydržať, tu máme nejakú analytiku. Z tých 110 miliónov pozretí, nová štatistika pri YouTube sú aktívne zhliadnutia. Tieto aktívne zhliadnutia alebo engaged views sú pozretia nad 5 sekúnd, takže ak niekto pozeral pod 5 sekúnd, vám sa to nezaráta ako aktívne zhliadnutie a vy pravdepodobne nedostanete zaplatené za ňo. Takže z týchto 110 miliónov pozretí, ktoré vám ukazuje v štatistikách, len 55, no len aktívnych zhliadnutí, teda 55 miliónov. Takže potom následné RPM sa ráta z týchto aktívnych. Tu máme jedinečných divákov a celkový čas. Toto video malo 440 000 hodín watch timeu, takže ak by to chcel jeden človek pozerať naraz za sebou, strávil by pritom 18 000 dní, čo znamená presne 50 rokov, takže 50 rokov watch timeu má toto video. Priemerná doba pozerania videa je 27 sekúnd, video má nejakých 39 sekúnd, takže nie je to ani 100% average watch time alebo average duration. A keď sa pozrieme ešte ďalej na označenie lajkov a dislajkov, tak štatisticky každý pomer lajkov k dislajkom na každom videu je rovnaký. Takže tu je to 960 000 lajkov a 55 000 dislajkov. Určite sa pýtate, čo je to za video, takže dole v popise sa lognite do Discordu a tam si nájdete v našej mini komunite náš kanál, alebo tam mám link na Hero Hero, ktoré sa konečne dá nastaviť ako zadarmo, takže sa tam kľudne lognite, aj keď tam moc neprispievam, ale mám tam zverejnený kanál, takže tam si to video nájdete. Samozrejme pre viacej podobného kontentu na tomto kanáli dajte odber a like, nejakú spätnú väzbu, pretože to mňa posúva ďalej, mňa nezaujíma nejakých 960 000 lajkov, mňa zaujíma, keď tam mám 30-40 lajkov úplne v pohode a keď to tomu človeku nejakému na Slovensku pomôže a nejako motivuje možno si zlepšiť nejako týmto YouTubeom alebo tvorbou na sociálnych sieťach, zlepšiť nejako finančné zázemie, ako sme to spravili aj my. Toľko k tomu, to bola malá vsúka a teraz sa poďme pozrieť, koľko teda konečne zarobilo 110 miliónov pozretí a tramtarará, dáme stenu preč a je to 300, teda 3600 eur. Za 2 mesiace to je v pohode, to je v priemere 1800 eur na mesiac, ale to video už spomaluje, ale ťahá celkový ten kanál nahor, čo je fajn, stále tie pozretia idú hore, 1 200 000 tam je denne okolo len na jednom videu a už pomaličky upadá a idú do popredia ďalšie videá. Ak by som mal zanalizovať úspech tohoto videa, tak je to vlastne video, ktoré sme spravili náročky a vedeli sme teda, ako ľudia budú reagovať na tento typ videa. Takže tým, že to video malo veľký engagement, čo je veľa lajkov, veľa dislajkov a takisto aj veľa komentárov, tak to pušovalo to video hore. Navyše postujeme mesačne okolo 6-7 videí už asi cez 2 roky bez prestávky, takže aj toto je nejaká odmena algoritmu.
keď mu to pasuje do tých nejakých tých jeho pravidiel, tak dokáže pušnúť aj takto video. Myslím si, že keby sme takéto video dali, čo ja viem, prvý mesiac YouTubovania, tak by to video 100 miliónov určite nemalo, ale až po nejakých 2-3 rokoch pravidelného postovania to jedno video vystrelilo a potiahlo ďalšie videá. Takže to by sme mali 3600 eur, takže viete, koľko zarobí 100 miliónov, respektíve 55 miliónov aktívnych pozretí. A aktuálne sa kanálu darí takto. Za posledných 28 dní je tam okolo 3000 eur. Mali sme september, prvý mesiac, čo zarobil 3000 eur. A tu vidíme, že ten kanál ide zasa hore po nejakých prepadoch hore a drží sa nejako v priemere 77 miliónov pozretí mesačne, alebo tak uvidíme, že čo to bude a tento rok by sa ešte mohlo hitnúť 300 000 odberateľov a uvidíme, že čo aj ako. Takže ak sa ti podobný obsah ľúbi, opakujem, dojdi na Discord, sú tam chalani, ktorí tiež skúšajú a proste no stress. A teda to by sme mali k tomuto videu všetko a vidíme sa na budúce.